pán europoslanec, dovolte mi, aby som vám predstavila mojich študentov. Sú to študenti Obchodnej akadémie v Leviciach, ktorí sa zapojili s radosťou do projektu Euroschola. Pán Kukan, ja by som sa chcela opýtať na problematiku ľudských práv. Európska únia je založená na hodnotách ľudskej dôstojnosti, slobody, demokracie, rovnosti, právneho štátu a dodržiavania ľudských práv, vrátane práv príslušníkov menšín. Myslíte si, že stav dodržiavania ľudských práv je ideálny v Európskej únii? Krátka odpoveď nie. Samozrejme, že Európska únia v všetkých svojich oblastiach musí dodržiavať alebo rešpektovať alebo stavať svoju politiku na dodržiavaní ľudských práv. Máte nejakého obľúbeného držiteľa Sacharovej ceny? Napríklad poznali ste sa iste osobne s pánom Dubčekom, ktorý si túto cenu naozaj zaslúžil. No tak áno, to je samozrejme najobľúbenejší držiteľ Sacharovej ceny, Alexander Dubček. On si ju naozaj zaslúžil právom, pretože jeho meno poznali ľudia na celom svete. Mňa by zaujímalo, aké je rodové zloženie Europarlamentu a percentuálne koľko žien je v Európskom parlamente. Každá európska inštitúcia má záujem riešiť gender issue, čiže otázku rodovej rovnosti, tak aby aspoň tretina zo začiatku bola žien a potom, keď sa bude dať polovina, žien tam okolo seba vidím veľmi mnoho, musím povedať, aj pekných, aj mladých. Takže vy už ste vlastne spomínal cenu Lux, ktorá je udeľovaná za európske filmy a kultúru. A chcela som sa spýtať, ktorý sa vám z tohto ročných filmov najviac páčil? Ja budem hlasovať, to hlasovanie je tajné. My nepovieme nikomu. Nie, mne sa páčili všetky tí,